Vážení priatelia, veľmi sa tešíme. Smer sociálna demokracia ako autor a cez svojich poslancov aj ako navrhovateľ víta rozhodnutie Ústavného súdu, ktorým pozastavil účinnosť vyhlášky Úradu verejného zdravotníctva o povinnej 14-dňovej karanténe, ktorú musí absolvovať každá plne nezaočkovaná osoba prichádzajúca na územie Slovenskej republiky. Očkovanie musí byť dobrovoľné. A ak sa niekto rozhodne nezaočkovať, nemôže byť za to ani priamo, ani nepriamo diskriminovaný. Vyhláška je preto podľa nás v smere diskriminačná a napadli sme ju kvalifikovaným spôsobom na Ústavnom súde. Povinná karanténa súčasne spôsobuje obrovské škody na slovenskom cestovnom ruchu. Od dnešného dňa môže preto každý plne nezaočkovaný vstúpiť na územie Slovenska bez hrozby karantény, čo nepochybne privítajú 100 000 ľudí plánujúcich si dovolenku v zahraničí, ale aj domáci podnikatelia v cestovnom ruchu. Smer sociálna demokracia len verí, že táto protiľudová vláda nevymyslí inú ohavnosť, ktorou bude národu ubližovať. Pozastavenie účinnosti vyhlášky považujeme za logický výsledok tvrdej opozičnej práce, postavenej aj na kvalifikovaných právnych podaniach na Ústavný súd. Aj tento prístup len potvrdzuje, že kým hlava štátu, prezidentka pani Čaputová, podáva na Ústavný súd návrhy, ktorými ľudí poškodzuje, ako to bolo v prípade zmarenia referenda, Smer sociálna demokracia bude právnu cestu využívať výlučne na ochranu základných práv a slobod ľudí.